Takže zdravím všetkých divákov. Boja o prežitie, máme tu tretí diel. Nachádzame sa v strednom Slovensku, ktoré je známe svojimi prejskými srnkami. A nachádzame sa na armádnom vozidle Felicia. Za chvíľu uvidíte armádny zoskok, ktorý ma očili. Takže 3, 2, 1, ideme! Áno, takže som tu po úspešnom zoskoku. Zostal som tu sám na tejto prejskej púšti. A tam už nám naše armádne vozidlo odchádza. Takže zostali sme tu jedine my. Takže vrátili sme sa po úspešnom výsadku. Nachádzame sa opäť v Prejských horách. Tentokrát tu mám za sebou neuveriteľné dva štamprlíky vody, ktoré si ukážeme neskôr, lebo je to moc ďaleko. Andru na smeti. A samozrejme naše úspešné nože, ktoré rozložíme ako na pikniku. Veľký pirátsky nôž, ktorým sa sekajú zrnkám hlavy. Menší, s ktorým sa nesekajú nohy. Ďalší, ktorým sa vyberajú oči. A na záver príbrový nožík na takéto napríklad žalúde. Tak toto, dámy a páni, je žalúď austrálska, ktorá žije iba v Prejtej. Preto sa tak volá. Točíš? Takže sme opäť musíme hľadať tú najjednoduchšiu cestu, ktorá nás dovede nejakým poznávacím znakom. Napríklad tento strom, vidíte jeho obrastenie v rámci vegetácie. Mak ide týmto smerom a síce sever by mal byť tam, ale podľa môjho kompasu sa nachádza tam, takže sme v Prejtských horách, to je jasné znamenie toho, že sme v Prejtej, pretože tu je to všetko naopak a pôjdeme ďalej touto stezkou. A uvidíme, mám nové topánky a uvidíme, čo bude ďalej. A keďže sa nám začína smievať, vidíte, že slnko už je pomaly dole, tak musíme postaviť nejakú pascu na večer. A počul som, že tu žije mnoho zajacov. A bol tu niekedy školský autobus aj s deťmi v Tasmánii a všetci tu zomreli, zahynuli, zostali tu po nich len kosti. Takže preto sa tu nachádza veľa zajacov a ideme spraviť tú pascu. Základom dobrej pasce je mať takéto drevo. Najlepšie aby bolo z dreva, keď nie, môže byť aj plastové. Postavíte takto takú striežku a potrebujete nejaký špagátik, takže keďže tu žiadny špagátik nemáme, dá sa to aj upliecť. Z takýchto indiáni ma učili, že sa to dá, ne, ale keďže to neviem, lebo som nedal pozor, musíme si rozšnurovať topánku. No a získali sme takúto úžasnú šnúrku z mojej topánky, ako vidíte, diagonálne viazanú. A princípom celej tej pasce je, že ukážeme vám jeden uzol, ktorý nám učili mongolskí jazdci. Chytíte to takto, máte takto šnúrku, áno, ako kravatu, pretiahnete a máte uzol. Je to veľmi zložité, ale dá sa to naučiť, to isté spravíme aj na druhej strane. A je to hotové. A v týchto lesoch sú veľmi príznačné napríklad takéto zbranie, presne mi to tu padlo pod nohy. Tak to je prak, ktorý používali indiáni. A postavíme si z toho vlastne základný prístrešok. Mám tu niekde aj nôž, asi je to vzadu v kufri, ale základom je teda takýto Y, ktorý podložíme jednoduchou palicou. Teraz tam musíme už len prihadzovať ďalšie drevá, aby nám nevyschol oheň. Máme to hotové, je to vlastne veľmi jednoduché. Vládnu to aj 12-ročné deti, ktoré sa stratili. A vlastne je to úplne pohodlné. Nesvieti tu na vás slnko, je to úplne úžasné. Čo si sa stalo? Počul som nejaké zvuky prírody. Indiáni ma ešte učili volať na vlkov, ale ticho. A na druhý deň ráno, ako ste mali možnosť vidieť, takéto ukryty bezchybne fungujú. Ideme sa pozrieť do tej pasce. Kontrolujeme tú pascu, pretože sa mi zdalo, že to bolo fakt, cítim dneska, že dneska to ide. Naschytal som si na to naschvál aj nôž. A pozri sa na ňo, pozri sa na ňo, je to on, je to on. Ale ešte skôr ako tam pôjdeme pre neho, musíte vedieť základné veci. Nôžom ho zapichnete takto, aby sa vlastne nestratil. A potom ho urežete a dopícháte ho tam do kolena. Takže... Čo?
Takže máš šnúrku stopánky. Už som ho tu mal. Ale nevadí, my toho zajaca vystopujeme. Toto si len tak necháme vysť. Poďte, poďte sem. Poď, Johnny, poď. Vidíš tú stopu? Tak to je jednoznačné, že patrí zajacovi. Ďalej sa to kotúla, to je to. Miesta mi je to zaprašené. Keď budete chcieť preliesť cez takéto prekážky, najlepšie si vybrať to najjednoduchšie miesto. Takže musíte... ...to sa nejako dostať. A potom sa vlastne vyťahnete pod stromu. A nemiete pri tom žiadne kalórie. Takže pokračujeme ďalej. A tu už je to neuveriteľné, ale... Aha. Moja šnúrka do topánky. Chú, tak to mi uľahlo. Aspoň sa do čoho obuť. A v našom pokračovaní nechal sa tam nožik. Pokračujeme ďalej. Pretože tu, dámy a páni, tak tuto vidíte tie kričky, tak tu určite sa nachádza zajac, ktorého stopujeme. A vlastne zaujímavé na týchto horách je to, že zajace v podstate často miznú a nikto ich už nenájde. Ale my toho svojho nájdeme, to sa nebojte. Má tu na neho celý kaliber pripravený, takže pôjdeme takto severne a určite tam bude niekde. Takže stretol som ho, vidím ho tam, vidíte ho aj vy, počkajte, ja vám to približím, je to on, vidíte tie rozšírené zranice, to je typický zrak, typický agresívny zajac predských hôr, ale nič sa nebojte, pretože máme na to pripravené kalibre. Kamarám, poď. Je to možné? Ten zajac tu zase není, on sa určite bude vedieť teleportovať. Ale počkaj, približ sa tam. Vidíš ho? Tak poď, tak to bolo len tak. Tak toto bolo to najdrsnejšie chytanie zajaca, aké som kedy za posledné roky videl. Je to neuveriteľné, kto by toho povedal, ale v tomto lese sa nachádza napríklad toto drevo. Tak toto drevo je kompletne celé obalené v dreve, je to vysokokvalitný produkt. Predtým nízkonákladových hôr a keby náhodou tam, kde ideme, lebo je tam vysoká nadmorská výška, nebolo drevo, tak zoberieme to, nech to zoberie štáb a zoberie toto a môžeme ísť. Ideme sa pozrieť, či v našom príbytku náhodou neprebývajú nejaké zrnky, lebo teraz sa píše v časopisoch, že zrnky sú čoraz agresívnejšie, takže dajme radšej tú kameru, lebo ešte si ublíži náhodou. Toto je náš príbytok, musíme to skontrolovať zvnútra. Tak je to neuveriteľné, ale zrnky sa naučili používať nože, takže skôr ako nás tu dostane, poďme radšej ďalej na východ. Takže tam je tá úžasná civilizácia, ale nie tie domy, tuto to auto, počkajte ma! Do prdele, bež, kam! Akcia!